Názov narcistická porucha je symbolický, vychádza z gréckej povesti o samoľúbom chlapovi Narcisovi. Preto v slávnej vede používame pre túto poruchu adresnejší, pochopiteľnejší názov. Je to porucha sebavedomia. Kratší a tiež vhodný názov je jednoducho pýcha. Pýcha má dve polarity. Povyšovanie a ponižovanie. Sú navzájom prepojené ako spojené nádoby. Podľa okolností a situácií raz nejaké obdobie prevyšuje jedna polarita, inokedy zase druhá. Človek s narušeným sebavedomím principiálne komunikuje v dvoch komunikačných taktikách. Tyran alebo obeť. Pomocou oboch taktík takýto jedinec najprv loví svoju korisť. A keď už ju uloví, tak pomocou týchto taktík udržiava korisť v závislom vzťahu. Uznávam, že sa môže stať, že človek s narušeným sebavedomím uloví aj pomerne zdravého človeka. Takéto vzťahy sú však veľmi krátkodobé. Tyranovi sa môže podariť uloviť zdravú osobu, ktorá prežíva dočasný alebo momentálny splín, nejaký ťažký pocit zlyhania alebo tesne po zranení. Všeobecne zdravá osoba sa však snaží uzdraviť zo svojho zranenia a zlyhania. A čím viac sa uzdravuje, tým lepšie a rýchlejšie rozpoznáva, že vlastne je vo vzťahu s niekým, kto ju chce udržať v závislosti. Pomerne rýchlo, aj keď boľavo možno, si nastavuje hranice a pokiaľ na to nereaguje tyran svojou nápravou, táto osoba už uzdravená odchádza nekompromisne z tohto nezdravého vzťahu. S taktikou obete sa takisto dá dočasne uloviť aj pomerne zdravého človeka, teda človeka, ktorý prežíva možno práve v tej chvíli výčitky, že sa o niečo nepostaral, niekoho opustil, niekoho stratil, niekto trpel možno preto, lebo si nevšimol to utrpenie. Dá sa zlákať obeťou do vzťahu, stará sa o ňu, pomáha jej, chce ju napraviť, dáva jej bezpečný priestor a pokúša sa jej utrpenie uzdraviť. Samozrejme, všeobecne zdravý človek sa uzdravuje aj sám zo svojich výčitok a čím viac sa mu to darí, tým rýchlejšie a lepšie rozpoznáva, že je manipulovaný obeťou, ktorú sa vlastne napraviť nikdy nepodarí, pretože jej o to nejde. Rozpoznáva, že ho obeť vťahuje do hry vlastného utrpenia a že ho stavia do pozície, aby prevzal zodpovednosť za to, čo ona cíti. Ale pomerne zdravý človek, ktorý sa uzdravil zo svojich krátkodobých prepadov, rozpoznáva túto taktiku. Nastavuje hranice a keď sa obeť nespamätá, zo vzťahu opätovne, ako som povedal, odchádza. Výslednicou môjho tvrdenia je, že zdravý človek so zdravým sebavedomím nemôže dlhodobo žiť s človekom s narušeným sebavedomím. Nebojte sa. Ide naozaj o vedecký poznatok, ktorý je potvrdený aj tými, ktorí majú diplomy. Túto moju osvetu robím hlavne pre ľudí, ktorí sa ocitli dlhodobejšie v tej beznádejnej pasci, v závislom vzťahu s človekom, ktorý má narušené sebavedomie. Ak sústredíte pozornosť na uzdravenie vlastného zranenia, nielenže dokážete ukončiť toxický vzťah, ale budovať aj ten zdravý.